Ahojte, pozdravujem z priestorov spoločnosti Kompala. Martin tu pracuje ako výživový špecialista. Čaute. A dneska sa pobavíme o takých najtradičnejších problémov športovcov, cyklistov. Budeme sa baviť o krčoch, o tzv. Hlaďáku a o tom, keď bolia kĺby alebo kolena. Ja ťa, Martin, poprosím na úvod, mohol by si stručne vysvetliť ľuďom, že čo máš na starosti tu na v Kompale. Nie sú to teda len nejaké odborné veci, ale chodíš aj po zákazníkoch, tak skús toto trošku opísať. No, mám na starosti západnú časť Slovenska ako región. Som obchodný reprezentant pre rôzne segmenty a popri tom nejakým spôsobom edukujeme ľudí ohľadom využitia výživových doplnkov, robíme rôzne školenia. Tým, že som fyzioterapeut a robil som v traumatológii a tak mám bohaté skúsenosti ohľadom nejakej rehabilitácie a hlavne suplementácie, čo sa týka nejakých zranení. A popri tom proste trh nás donútil si neustále rozširovať vedomosti, takže sa venujeme už športovcov tak komplexne. Proste od regenerácie cez nejaké zdroje energie, pitný režim, proste musia byť všetky tieto zložky splnené, aby všetko super fungovalo. A na tebe vidieť, že nemáš to len zmapované po teoretickej stránke, ale teda asi sa aj nejakému športu venuješ. No, ja som kedysi tak viacej cvičoval silovo, teraz sa už snažím trošku tak viacej pohybovať aj trošku kardio a tak, lebo už nemám 30 rokov, už mám trochu viac, takže začínam to nejakým spôsobom cítiť a hlavne treba sa proste udržiavať, aby proste, lebo aj nejaké bývalé zranenia sa začnú ukazovať a ono to je potom o tom, že treba aj samotné kĺby pravidelne zaťažovať, ale nie preťažovať, už kontinuálne, že celý život. Okay. A to už sa teda pomaličky dostávame k tým veciam, čo budeme dnes riešiť. Ja by som navrhol, začneme krčami, to je taká najbežnejšia vec, ktorú veľa cyklistov rieši a môžeme si to teda nejako vysvetliť z pohľadu výživy a teda aj bežnej stravy a poprípade tých špeciálnych športových doplnkov. No hlavne čo sa týka krčov a keď sú to športy nejaké vytrvalostné, tak tam je dosť veľký deficit niektorých nutrientov ako na hlavne minerálu, dôležitý minerálny profil. Výborné sú hypotonické nápoje, pretože hypotonicky znamená, že rýchlejšie sa dostáva tá, ako keby, že bunka sa rýchlejšie hydratuje a bunka aj menej stráca tekutinu, takže potom športovec sa tak nepotí a má vypodať lepší výkon. Plus obrovská výhoda je to, že keď je ten minerálny profil, že to hypotonické nápoje, tam magnézium, draslík, horčík, sodík, výborné nakombinovaný a ten produkt je hypotonický, tak ten športovec má veľkú výhodu, pretože je tam silná prevencia zranení, proste hlavne svalové krče, lepší športový výkon a hlavne ono sa to potom prejaví aj na celej biomechanike, aj napríklad aj na svaloch, pretože minerály sú dôležité na celkovo na hydratáciu organizmu, a čo sa týka zásobovania vodou, ale takisto niektoré minerály sú dôležité, aby nám vznikali lepšie zruchy svalové a tak, takže ono to má nepodceňovať pitný režim a hlavne minerálny profil nejakých výživových doplnkov, lebo má to dosť radikálny vplyv na výkon športovca a ako vieme, pitný režim býva dosť často najviac podceňovaný. To je to, čo často hovoríme, že keď som vonku 3-5 hodín dlho športujem, jazdím na bicykli, nepiť len vodu, ale treba tie minerálne látky do seba dostávať. Pri krčoch sa často spomínajú napríklad tie magnéziové doplnky, alebo čo teda ja viem, že z pohľadu teda tej bežnej stravy sa banány častokrát spomínajú, tam je jaká pravda? No, dôležité je u športovca vedieť to, že idem podať nejaký športový výkon, vidím, že už máme teplo, teploty nám vstúpajú, takže musím sa nejakým spôsobom pripraviť, lebo dosť často ľudia to podcenia to, že vonku je teplo, dám dlhú trasu proste a potom už je dosť často neskoro, už nám, keď fakt, že krčujeme, nám môže pomôcť nejaké magnézium, nejaká rýchla tableta, ale na jednej strane si pomôžeme, ale na druhej strane si ten výkon už nebude pohliaký. Takže preventívne niečo robiť. Presne, takže preventívne nejaký pravidelne dodržiavať pitný režim. Ako som spomínal, Slovensko je aj, my sme krajina, kráľovstvo, čo sa týka minerálnych vôd, takže ísť do nejakých minerálnych vôd, prípadne do hypotonických nápojov a nejak si to fajnovo nastaviť, že nie, že iba teraz idem podať športový výkon, tak teraz budem piť. Mm-hmm. Lebo tam potom môže byť aj taká nevýhoda, že keď sa tieto minerály alebo tieto jontové nápoje neužívajú nejak kontinuálne, že tam nie je nejaký systém, že športový výkon a kľud, tak potom zrazu, keď ten športovec sa dostane k nejakému jontovému nápoju hypotonickému, sa mu môže zvýšiť dôvera, začať častejšie chodí na vecko a tak. Mm. Takže viem, že idem športovať, musím dodržiavať pitný režim, nie iba na úkor výkonu, ale na úkor aj seba, lebo to má vplyv potom na tlak, na
Takže celé piť už niekoľko dní áno. pred pretekmi, alebo teda pitný režim všeobecne dôležitý. A poďme ešte na tie preventívne potraviny, ktoré môžeme prijímať v súvislosti s krčami, že sú nejaké jedlá, ovoci, potraviny, že čo sa na to odporúča? No sú, čo sa týka klasickej stravy, je to fajn, len v dnešnej dobe máme dosť problém s nejakou kvalitnou stravou, aj keď sa niekto stravuje. Ja vždycky som zastanca tak trošku viacej výživových doplnkov, pretože sú to koncentrované formy. A keď už naozaj niekto podáva športový výkon na najvyššej úrovni alebo aj hobby, proste potrebujete koncentrované formy do seba dostať, a tak by som to riešil cez výživové doplnky. Mm-hmm. Ale potom jednoznačne je pestrá strava. Nie je nejaká jednotná, proste nie je to nejak presne zadefinované zelenina, ovocie, každé obsahuje dôležité. Tie banány sú nejaký mýt alebo to... Banány sú fajn, obsahujú veľa draslíka, všimte mm-hmm. si, keď si aj dobehne nejaký Ironman triatlonista, tak má tam melón, melón obsahuje, veľa, plus je taký šťavnatý, je vodnatý, plus obsahuje napríklad veľa aminokyseliny argininu, banán, obsahuje draslík, zase keď je banán prezretý, tak obsahuje viacej energie, že doplňa si takú prirodzenú energiu, je to všetko fajn, ale vždycky zdôrazňujem to, že nachystať sa, mať nejaký pitný režim nastavený ako obyčajný človek, 2 až 3 litre tekutín denne, a potom keď už som športovec, tak prispôsobiť to aj tomu športovému výkonu a už to riešiť pomocou hypotonických nápojov a už si vedieť pomáhať. Jončiačiky. Presne, presne. Ďalšia vec, ktorou sa ľudia pri športe občas stretávajú, je bolesť kĺbov alebo kolien. Cyklistika možno až na to tak netrpí, ale teda nás pozerajú nielen cyklisti, alebo teda ja som aj robil video túto zimu o behaní a tam teda tá bolesť kolien sa spomína veľmi často. Môžeme to opäť len cez tie výživové doplnky alebo cez bežnú stravu nejako zovšeobecniť, nejaké základné rady dať ľuďom. Môžeme na konci spomenúť tú konskú výživu, to je ako taká častá vec spomínaná. Tak páči. No, čo sa týka kĺbov, tak treba riešiť všetko komplexne, lebo nepomôžu nám výživové doplnky, nepomôže nám pravidelná športová aktivita, je tam strašne veľa faktorov. Bolesť najčastejšie nastáva vtedy, keď je nejaký problém, nastáva, že sa kĺby preťažujú, alebo niečo, najčastejšie to aj býva, že je niečo pourazové a potom sa to zle zrehabilituje a neskôr to robí problémy. Ale najdôležitejšie je to, že napríklad aj ty, keby sa rozhodol behať, alebo proste aj na bicykli, tak máš nejaké pohybové stereotypy, návyky. Pri tom bicykli sú takisto nejaké dôležité, pri iných športoch sú ešte dôležité, či sú športy symetrické alebo asymetrické, a dôležitá je technika. A ako náhle je nejaká zlá technika, tak potom sa nám to prejaví aj na biomechanike kĺbu. To znamená to, že príklad, že zoberieš si najlepšiu kĺbovú výživu, budeš mať kľud, budeš mať pohodu alebo budeš mať zlú biomechaniku, proste stále si budeš pri tom športovom výkone škodiť, pretože opotrebováš chrupavku tak, jak by si nemal, že tie styčné plochy nie sú tak, jak by mali byť. Takže tá, komplexne sa to rieši tak, že kĺbová výživa, biomechanika, nejaké jak nakalibrovanie, ak auta... Bike fitting nastavenie posledu. Alebo že auta chodia po zime na geometriu, aby rovnomerne drali gumy, tak takisto na nejakú geometriu by si mali ísť. Popri tom ešte kĺbová výživa. Takže kĺbová výživa, pohyb, a potom ešte ten pohyb pravidelný, ako by zaťažovať a nepreťažovať. Bežné potraviny dobré na kĺby sa spomínajú, aj špik z kosti alebo uspenina, neviem čo všetko. Gumové medvedíky, je to všetko fajn, len to by sme museli dosť extrémne dávky dávať. A zase tuto zdôrazním, že tie koncentrované formy vo forme výživových doplnkov, pretože tam máme tú vyššiu využiteľnosť a hlavne vieme tak lepšie zacieliť, že už sú to formy tak rýchlo straviteľné. Tieto formy sú trošku menej straviteľné, plus fungovali by, len to by muselo byť extrémne dávkovanie každý deň, neviem, či by si zjedol obrovské množstvo gumových medvedíkov alebo huspeninu, za týždeň by ti prestala chudiť. Takže na to máme tie výživové doplnky. Ako hovorím, zase pestrá strava, a najdôležitejšie, čo sa týka kĺbov, je prevencia. Čisto prevencia, keď už viem, že vykonávam pravidelnú pohybovú aktivitu, mal som zranenie, alebo proste mám nejaké zlé pohybové stereotypy, viem o tom, tak z preventívneho hľadiska stretching, kompenzácie, kompenzačné cvičenie a do toho nejak naprogramovať kĺbovú výživu. Ja poznám niektorých profikov, ktorí fungujú, že rok má 12 mesiacov a z toho 6 mesiacov je na kĺbovke. Všetko má tak rozkalibrované. A poznám aj kopu, ktorí nie sú profesionáli, proste základe prevencia, čo sa týka kĺbov. Si dávajú také fázičky, mesiac dajem, mesiac vysadím a držia si takú hladinku. No a poďme na tú konskú výživu, neviem, či sa stretávaš s touto otázkou. Konská výživa, dosť sa stretávam s tým, že veľa výživových doplnkov určené pre zvieratá idú ľuďom a potom napríklad výživové doplnky pre ľudí zase jedia holuby a tak, že tak sa to rôzne kombinuje. Dôležité je iba o tom, že ľudia by zbadali, že by vedeli o zložení, že sú to nejaké chondroprotektíva, že je tam nejaká hydrolizovaná želatina,
je dôležité, aby tá hydrolizovaná želatina, boli to nejaké formy Verisol, Fortigel, certifikované formy pre ľudí, lebo v tomto je výhoda kvalita na úkor kvantity. Mozská výživa je kvantita. To je jasné, proste dám si toho strašne veľa. Keď zoberieme aj tú hydrolizovanú želatinu, aj keď je vo forme peptidov, je to kvantita, je to ako keby sa niekto predávkoval s proteínom. V úvodzovkách ten aminoprofil môžeme brať ako proteín, takže zase zaťažujem si ladviny. Radšej by som dal kvalitu, menšiu dávku a koncentrovanej forme ešte nejakej glukozamin, chondroitín, to sú ďalšie, ktoré synergicky podporujú proste hydratáciu chrupavky, potom strange effect na chrupavku, že proste viacej prúži, lepšie regeneruje. Takže tam je to také otázne, že či to tým ľuďom pomáha, keď áno, tak nech si dávajú, ale potom nech myslia na napríklad na ladviny a na to, že sú to konské dávky. Myslím si, že si to vysvetlil pekne, je jedno teda, jedna vec je, že nasedie nejaké hromadné bombardovanie, alebo sa zacieli na ten konkrétny problém, čo mám. A poďme teda na ten tretí problém zo začiatku, čo som spomínal, a to je tzv. Hlaďák. Môžeme sa na to pozrieť aj z dvoch uhlov. Môžeme si predstaviť, že sme na bajku, to bude asi také najbližšie, a môžeme si predstaviť situáciu, že nám v určitej dobe príde energia, ale takým spôsobom, že ja tomu hovorím, že babka, ktorá ide na bicykli do kostola, tak sa jej nevieme zbaviť, alebo je rýchlejšia. Alebo potom ma ešte zaujíma aj ďalšia vec, a to je teda, že by človek to prehnal s tým množstvom tých doplnkov a že by napríklad tých jednoduchých cukrov zobral viacej a tam máme potom ten inzulínový efekt, môžeme sa o takýchto dvoch extrémoch pobaviť. Takže jeden je to, že zase je niečo o príprave. Keď je niekto pripravený, presne vie, do čoho ide, má natrénované, nemali by nastávať takéto veci, no niekedy môžu, že zmení tempo a tak dostane sa do nejakých zón, na ktoré nie je zvyknutý, nemá tam tú svoju fyziológiu, tak potom zrazu vznikne prekvapenie. Môžeme vychádzať z toho, takže tam je dôležité mať pri sebe nejaký gel a proste rýchlo tú energiu doplniť. Je dobré ten gel, aby obsahoval rýchle pomalé cukry, aby to nebolo to, čo si teraz spomínal, že iba nejaké monosacharidy, rýchle cukry, že nám tak liketia vyletí. Chvíľku budem naspeedovaný, zobudím si mozog a potom zase pôjdem ešte do toho. Preto aj tie gely je dôležité, aby obsahovali ešte také stimulačné aminokyseliny na mozog, lebo proste ono to už je pri tých ťažkých športových výkonov, každý do športu je to už o hlave. Proste tam, keď má niekto dobre nastavenú hlavu, tak to proste dá. Ale to je na bicykli. Presne, takže potrebujeme na jednej strane pôsobiť aj na svaly, že nejakým spôsobom doplniť tú energiu, ale aj mozog nám primárne funguje od glukózy, takže to aj mozgu pomôže a potom si viem dať lepší fokus na ten výkon. Takže to máme takú jednu variantu, potom druhá je, že naozaj, že niekto nemá ešte nejak otestované svoje limity a tak a proste to sme raz v Livine, kde trénujú dosť často, tam sme to zažili u niektorých mojich známych, že zavolali nám, že príjdete pre nás, kde ich vyplo. Takže tam jednoznačne pri sebe, aj niektorí Taliani, čo ich tam stretli, tak zastavili, dali im jonťak, dali im gel a vyhecovali ich a vrátili sa na bajkoch. Takže ono to je zase o nejakom tom nastavení, ale čo mali pri sebe? Jonťak a gely proste. Že naštartovali, že dal to proste. Okay. A potom to je zase jednoznačne o tej príprave a tá príprava je o tom, že príjem makro a mikronutrientov, ako sú pomalé, rýchle cukry, nejaké bielkoviny, že to telo si vie robiť nejaké zásoby, síce je rozdiel medzi kulturistom, čo má obrovské množstvo glykogenu, je rozdiel, keď je niekto cyklista, že je tenší, ale je to o tom, že tie svaly, aby si nejak naučili nejak hospodariť tú energiu a proste potom si viem aj tie výkony nastaviť, lebo vždycky tieto problémy nastavujú, keď to niekto prestrelí. Vieš, že som nastavený na toto, aj moje svaly sú na to zvyknuté a potom dám nejaký väčší extrém, lebo niekedy pomáham ako zdravotia, keď sú rôzne závody a týchto ľudia nám vozia a najčastejšie sú to amatéri, ale proste takí, že naozaj, že tak to nejak dám, že nie je tam nejaká príprava. Takže nejakým už lepším hobíkom alebo profikom sa toto už jasné, že nedie, ale môže sa stať. Takže je to o príprave, je to o tom príjme tých makro a mikronutrientov, aby to telo bolo tak dobre nasýtené. Priebežne prijímať tú energiu, aby sme si ju nevyčerpali a keď náhodou nastane kríza, tak to záleží od toho, že aká forma tej energie sa požije, lebo teda jednoduché cukry. Ak máme ešte veľa kilometrov do cieľa, tak by sa nám to mohlo vypomstiť. Vidíme aj profíkov, dajú si aj kolu na pretekoch, ale väčšinou to robia vlastne už tesne pred záverom, že potom ten inzulínový efekt ich zasiahne vlastne už cieľi a dajú si ako keby len takú poslednú šlehu na aj kolu dosť používajú aj hlavne dôvod, niekto je proste na to zvyknutý, ale hlavne je tam aj kyselina fosforečná, ktorá, nechcem mu teraz propagovať, nie je dvakrát dobrá, ale aj Ironman triatlonista niekedy, keď dobieha, proste chce tú kolu, ale on to chce dôvod tej kyseliny fosforečnej, lebo potom sa lepšie tvorí adenozín trifosfát a to je ATP energia pre svaly na rýchlu obnovu energie. Takže tá kola je fajn. Ja poznám veľa ľudí, ja poznám jedného pána, ktorý vyhral
trikrát po sebe kanadského Ironmana, čo je najťažšia svetová disciplína a on si dal predtým rožek z Nutellu, no čo na to poviete. Mm. Takže každý má nejaký ten svoj štýl, proste nejaké tie... Dôležité sa poznať a jednoducho mať natrénované a proste nejak tie limity si postupne zvyšovať, potom sa nič zle nestane. Ja sa si tiež len na pobavenie si pamätám na prípad Kláštor pod Znievom, je tam vlastne cyklistický pretek a kamarátovi takto podali kolu zero. Vlastne ako keby, že bez energie, tak na to pozeral, bol celkom prekvapený. Dobre, a úplne posledná vec, čo sme si nechali na záver, je tá alternatíva, že by to niekto s tými gelmi preháňal. Tam teda čo sa môže stať? No to si sa tiež dosť často stretáme, hlavne na závodoch, že niekto príde a vytlačí si dva gely do seba pred závodom. Pozerám, že fajn, že snažíme sa im povedať, že vysvetlím im. No je to nepriame dávkovanie energie a ono to proste ten organizmus zaťaží. Takže tam treba jednoznačne vedieť, čo užívam, prečo to užívam a prípadne sa... Vy máte výborný web, takže na vašom webe je veľa dobrých informácií, takže to odporúčam, my máme výborný web, tam je takisto veľa informácií, takže nejak si pozisťovať, lebo výživové doplnky nie sú o tom, že teraz som si to nakúpil a to do seba dá, presne križom kražom. Vo väčšine platí pravidlo z minima vyťažiť maximum proste. Dobre, takže si to vyskúšať, nepreháňať to dávkovanie. Ja som si všimol, že vy to máte teda ešte najvyššie super, že v slovenčine popísané aj tie maximálne dávky. Ano. A nie je dobré, a to hovorím aj z vlastnej skúsenosti, začať s novým gelom od novej značky a hneď v ostrých pretekoch, ale radšej si to vyskúšam dopredu na tréning, aj kvôli žalúdku a takýmto okolnostiam. Výborné, že si to spomenul, lebo s týmto sa dosť často stretáme, že proste nemá, testujeme na tréningoch, arginín niekedy je super, že človek výborne dýcha, ale môže z neho vytvrdnúť citrulín podobne, na teba pôsobí super, ja vytvrdnem a tak ďalej. A to isté aj s týmito gelmi a s energiami, proste, že naskúšam si na tréningu a už na závod alebo na tú súťaž už idem, viem, proste tak to robia profici, ale nemusia to byť profici, proste to je už taký vyšší štandard. Super. Ja ti veľmi pekne ďakujem na taký ten úvod, spoločné prvé video si myslím, že sme toho prebrali, že hodne veľa. Pokiaľ by vás zaujímali nejaké ďalšie informácie, tak môžeme sem do Nového Mesta, do priestoru spoločnosti Kompala za Martinom dobehnúť. Znova napíšte si, o čo by ste mali záujem, aké témy vás zaujímajú. Čaute. Nazdar.